blízkej minulosti sa v médiách propagovala správa, že sa zdražuje energia, respektive, že zdražujú energie a hlavne sa týka toto zdražovanie zemného plynu a elektrickej energie. Sú to komodity, ktoré v podstate vstupujú do ceny tepla aj v žarnovickej energetickej a na tom základe by som ja chcel uistiť našich odberateľov, že my cenu tepla dvíhať na budúci rok nebudeme. Ostane na úrovni roku 2018. A to hlavne preto, že naše hlavné médium je drevná štiepka a plyn sa snažíme vytláčať z našej palivovej základne z pohľadu percent až na nulu. Ak to premením na drobné, tak v podstate 95 až 98% z výroby tepla sa vyrába z drevnej štiepky a len tá časť sa vyrába, je 2-3%, záleží od počasia, aké je v zime, sa vyrába zo zemného plynu. Samozrejme, že tá elektrická energia, s tou urobiť nevieme nič, ale teda tú cenu zagarantovať vieme. Snažíme sa čím ďalej, tým viac aj tú našu drevnú štiepku vyrábať v úvodzovkách čo najlacnejšie. Tým pádom teda tá cena jednoducho sa alebo je udržateľná na tej istej úrovni. Čo by som chcel k tomu ešte povedať je v podstate to, že tá cena tepla, ktorá po tej rekonštrukcii v roku 2009 a 2010 sa nejako vyvíjala aj smerom hore. Od roku 2015 cena tepla klesala, aj keď sú to len nejaké desatinky, tak možno povedať, že tá cena tepla je udržateľná a svojím spôsobom, keď to rozmením na drobné, treba povedať tak, že náklady, ktoré vstupujú do ceny tepla nám alebo u nás, klesajú. Tým pádom tá cena na tej jednej úrovni zostáva. Čiže z tohto pohľadu trošku také upokojenie pre obyvateľov, respektíve našich odberateľov, ako som povedal v úvode. Cena je, alebo zostáva pre rok 2019 na tej istej úrovni, aká bola v roku 2018. Keďže v tomto školskom roku nám už začali prebiehať aj okresné súťaže, tak by som vás chcela informovať, že v nadchádzajúcich dvoch týždňoch organizujeme hneď dve, a to už teraz v utorok 13. novembra, to je okresné kolo v backbintone chlapcov a dievčat základných škôl, okresné kolo, ktoré sa uskutoční na strednej odbornej škole v Žarnovici. A potom o týždeň vo štvrtok 22. novembra to bude okresné kolo vo futsale žiakov základných škôl, takisto na strednej odbornej škole v Žarnovici. Ešte by som vás chcela poinformovať o tom, že po dlhodobej marotke začala so svojou činnosťou aj moja kolegyňa a teda môžem všetkých ubezpečiť, že Zumba, Step Aerobic, ktoré fungujú v tom istom čase, teda pondelok, stredu a piatok od 18. dne v malej telocvični základnej školy. No a takisto sa nám rozbehli aj zaujímavé útvary pohybové hry pre materské školy, ktoré budú bývať vo štvrtok o 15.30 v malej telocvični základnej školy. A takisto detská atletika, ktorá bude bývať v piatok o 14.30 v telocvični, takisto v malej telocvični, na prvom stupni v pavilóne ABC. Dala by som však ešte do pozornosti zaujímavý útvar Moderný tanec pod vedením Romanky Danišovej, a to od 14.00 v malej telocvični, takisto v pavilóne ABC, vždy v utorok pre žiakov základného školy, a potom od 15.15 pre detičky materskej škôlky troj- a štvorročné. Chcem vás všetkých poprosiť, nakoľko sme sa presťahovali do nových priestorov
a pevná linka, ktorá fungovala v našom starom zariadení, bola zrušená, takže na pevnú linku poprosím, už sa k nám nedovoláte. Dovoláte sa na telefónne číslo mobilného operátora, na telefónne číslo 0911 874 045 v pracovných dňoch od 10. do 16. Ďakujem za pozornosť. Činnosť denného centra pre seniorov sa riadi štatútom, kde denné centrum je organizačnou jednotkou mesta ako súčasť Mestského úradu v Žarnovici, je napojený na rozpočet mesta. Celá činnosť denného centra pozbudzuje svojich členov k aktivite, spája ich spolupatričnosti. Denné centrum pre seniorov má 124 členov. Členovia klubu v priestoroch budovy si môžu prečítať časopisy a môžu si zahrať spoločenské hry. Členovia klubu spolupracujú na príprave podujatí a akcií organizovaných mestom. Rada denného centra v spoluúčasti členov organizuje podujatia tak v priestoroch klubu, ako zájazdy mimo mesta. V školskej jedálni sú kultúrno-spoločenské akcie, ako sú fašiangy, Deň matiek, Úcta k starším a Mikuláš. V dennom centre seniorov je dobrou príležitosťou zavinšovať členom k meninám a k narodeninám. V záhrade máme pre letné akcie prístrešok s možnosťou posedenia a na ohnisku opies donesené potraviny na opekanie. Z podujatí mimo mesta bol zájazd do Nitry na výstavu kvetov, kde sme v priestoroch agrokomplexu mohli vidieť nádheru podají kvetov, občerstviť sa a doniesť domov muškáty, kvety, okrásne stromky a ovocné stromky. V lete sme boli na prehliadke zámku Červený kameň v spojení s vinobraním v Pezinku. Po rekonštrukcii kolkárne chodíme si zahrať kolky. V klube seniorov sa ujal kartársky žolikový turnaj. V decembri ideme do Nitry do divadla.